Matko si trpela ako vdova Aida. Bezpodmienečne sa musím pomstiť Terese. A presne to mám v pláne. Aida tvrdí, že Teresa poslala tvojej manželke tie rozvodové papiere. Áno, bohužiaľ, to tak je. Ak neveríš človeku, ktorý ťa miluje najviac na svete, tak je medzi nami koniec. Zabudni na svadbu, Arturo. Prekliata Aida. Špinavo ma pomzla, skoro som o všetko prišla. Teresa. Dnes o 16:00 v televízii Doma.